6. august 2020, pozerám sa na Poľanu, 1457 metrov nad morom a ten pravý kopec je už Ponická bukovina, takže už ako keby som bol doma. Za chvíľučku budem vidieť aj Vrb a Vepor. Takže Poľana, tam sa pozrieme dookola, 360 stupňový výhľad. Budem vidieť celé Nízke Tatry, či ešte raz. Nižné zákulky, 961 metrov nad morom. Nízke Tatry vo veľkej diálke. No a pozrieme sa, či Kráľovú holu vidieť. Áno, vidieť, ale vo veľkej diálke je to nezreteľné. Čiže takéto lúky sú na zákrukách a vidíme aj Klenovský Vepor. Takže ešte raz 6. august 2020, státa Píšťalky pred pár minútami. Pozeráme sa, odkiaľ sme prišli na Trstý Javor, Sihlu. Pod nami bude Kamenistá dolina, takže ešte raz správa doľava, Klenovský Vepor. Po veľkej diálke Kráľová hola. A tu je jeden taký vyčnevajúci kopec, ktorý nepoznám, čo ma mrzí, oproti nám bude Chopok. Chopok a cieľ by mal byť na Osrblí, ale vidíme aj tie ďalšie kopce, celé to pohorie Nízke Tatry a ešte raz si pozrime aj naše pohorie Poľana, Ponickú bukovinu a aj celú našu mašinu Poľanu, ale so spolujazdcom Jozefom Lukášom, ktoré stretli po 33 rokoch, takže wow, teším sa, že niekto nájde moju Píšťalku.